Dámy a páni, do Bratislavy prišla Dominika Cibulková! Aby sa buď po mojej pravici alebo po mojej lavici postavil ďalší prichádzajúci pojem, bývalá mužská svetová tenisová jednotka a vracajúci sa veterán na mužský okruh ATP Tour. Pozdravme v Bratislave Tomasa Mustera! Aby aj on sa pozrel, aké to je, keď prichádza skutočne nádherná osobnosť. Musím povedať, že máme dvoch veľmi sympatických a mimoriadne úspešných mužov a nebojím sa to povedať, dve možno z troch najkrajších žien za posledných 20 rokov v svetovom tenise. Tou treťou je Daniela Hantuchová a tá, ktorá je teda v tej prvej trojke, určite prišla až z Miami a prichádza, myslím si, že netreba ju extrémne predstavovať, bývalá svetová jednotka v ženskej štvorhre Anna Kurníková! Aj počas minulého týždňa, ale nielen počas minulého týždňa, ale počas prakticky posledných rokov nepretržite, pretože odovzdal všetko o Slovensku, čo sa týka Davis Cupu, odovzdal všetko, čo sa týka kvalitnej, veľmi dobrej reprezentácie svojej vlasti a minulý týždeň sa so súťažným tenisom na Slovensku rozlúčil, ale dnes ešte prišiel k nám a verím, že kvôli nemu prišlo aj veľa z vás, takže myslím, že je to najlepšie nakoniec, čo sa týka všetkých týchto atribútov dokopy. Dámy a páni, Dominik Hrbatý!